Času búda týka plynie, no a stále city žiadne, nič len utrpenie, nepokojné spanie, prosby márne. Toto už je vážne, ako zlo v človeku vládne. Pozrel sa Boh, kam až zájde, uzrel bezmocného na dne. Okamžite bol vyslaný aniel, sila, energia, radosť, láska, pokoj, odvaha a nádej. Začnem teda, opis mi je riadne, iba skratke, žiadne klamstva, kázne ani básne, nič len holé fakty z rodiny, kde nebol žiadny základ pevný, chýbali tam chlapi bez vzoru, hodnoty, morálky a otcovskej lásky. Vznikali šlapky, kde ďalšie vyrástli, ten proces generačný bol o tom, aby ovládli život svoj a citom nepodláhli telo stroju ťažby pre prachy, klamať a zakryť dokonalým herekstvom za každý masky, ochutnávky vzťahov aj slasti. Nech je človek hociaký, rozhoduje počet skúseností nazbieraných z každej jazdy, využiť a časom pochopia, že čas sa kráti a že to, čo ulovia, nestačí, potrebujú dlhodobo užívať si množstvo šancí. Chce to plány zísť sa s rodinkou ako na seanci, rady skúsených bosorek vypýtať si kam a ktorým smerom, akým asi. Chce mať energie kopy, finančne byť zahojená až na roky a slobodný pocit, užívať si potajomky, všetky túžby po ovoci oky. To si musíš spraviť s niekým, deti, najlepšie s človekom dobrým, veľmi čitateľným, pravdovralným, prajným, pokorným a skromným. Taký, čo sa zamiluje, ten je vhodný z rodiny, čo dajú aj posledné, len aby pomohli. Takému sa ohni, vydrž pôroda, nejaký čas s ním, že ste krásni, ukážkovi, milujúci svoji, ale ostaň pri vedomí, budeme sa stretávať a vymyslíme, ako to urobiť jeho bankou, spraviť teba, oslobodiť, aby nemal žiadnu možnosť vziať ti príjem. Niečo zmeniť je potrebné, to okoreniť, ďaleko od neho odiť, prostredie aj všetko deťom prispôsobiš, musíš veľa vybavovať, behať, chodiť, trochu úsilia do toho vložiť, papierovo super rodič, on ti môže na hrb skočiť, donútený citmi platiť za hranice, odísť robiť ako koni, ktorý nebude mať dosah k tvojim kamarátom s výhodami, užívaním si zábavy, pochuťkami toľkých ľudí, čo ťa radosť spraví. Na výber budeš mať celé rady, veľký, malý, starý, mladý, chudý, tlstý, aj takí, čo majú svaly, vybuchajú z teba dušu presne podľa tvojej najkrajšej predstavy. Postrážime deti radi, užívaj si krásny život ako v raji. Žena tak bezcitná, bez štipky, ľútosti zmenila chlapovi, otcovi radosť na smutok, svetlé na temné dni, spánok má zlý, iba nočné mory sú všetky jeho sny. V ničom sa mu nedarí, nie je sa o koho oprieť, tak padá do hlbokej priepasti, v samote, v tichosti, topí sa v ľútosti a do myšľavosti, z neúzkosti slz ostrých tečúce potočky. Prosím ťa Bože, pomôž mi, odpust mi, ona sa polepší a ja sa polepším. Daj nám tú šancu to dokázať, alebo ukáž smer, posvied nám na cesty tvoja, nech stane sa vôľa moja, je, že som ti vždy bol a chcem byť na veky verný. Už iba keď hovorím k tebe, tak ma to lieči za všetko doteraz. Ďakujem ti, práve som prijal nové myšlienky, dosť bolo rečí, tak čo pripravený zapisuješ si. Nezmeníš nikoho, ona si zvolila, tak to jednoducho bude. To, že sa opúšťaš, plačeš a trápiš sa, nikomu ľúto nikdy nebude. Ide sa ďalej aj bez teba úplne v kľude, nikoho netrápiš, neirituješ, nenahováraj si rozprávky, ona to robí, ty pre ňu neexistuješ, s inými smeješ sa, jebe sa, ani len zmienka o tebe nedieje sa. Ona ťa vo svojom živote nepotrebuje, ju iný uspokojuje, ani len netušíš s kým a kde sa pohybuje. Či sa ti to páči alebo nepáči, tu máš pravdu, bác do papule, realita bez súcitu, ako kladivom po prstoch silný úder, komunikovanie od nej, čakaj nenávisne, hnusne, najradšej by ťa videla v truhle, absolútne žiadna snaha z tvojej strany na ňu nefunguje, vôbec ťa nerešpektuje, ignoruje, zablokuje zo života, len tak škrtne, okamžite sa uvedom, človek, že je koniec, tak to sa nikde nepohneš, nadišiel čas dospieť na problém, sa správne pozrieť, všetko je v živote možné, tak sa zobuď z tej predstavy sproste, že by mohlo z diabla vysť vôľa, čo dobré miesto plytvania si hodím, prítomnosti svojej, uprav stravu, telo, priprav, nech je boja schopné vodne, a či poďme kdekoľvek a kedykoľvek, odhodlaný na čokoľvek a na kohokoľvek, budeš hrdý na každý svoj portrét, ostatným príkladom pôjdeš. OK, ďalší krok, tak poďme, financie, zázemie a rozumné investovanie, každý detail, všetko dopodrobná, nech je vypracované a brať to vážne ako dýchanie, zabudni na ľahostajné míňanie, byť zodpovedný vo všetkom od teraz, tvoja priorita je, tak uč sa, zdokonaluj, plánuj, kresli, píš si, maluj, za každú prekážku raduj, maj vždy pozitívne nastavenú hlavu, ber to ako hru, keď zjavní sa prekážka, musíš riešenie nájsť na ňu, počase to pôjde samo, ver mi kámo, veru áno, aj to ako postupovať s bezcitnou osobou vyjebanou.
chalanov. Vnímavejší, keď si dôkaz za dôkazom bude k tebe chodiť nečakanou situáciou či správou. Nepodľahni zúrivým prejavom, aj keby ťa každé info nežralo. Zjať si USB disk, do ňoho všetko nálož, na základe toho podnet s názvom prešetrenie pomerov. Maloletých detí z hotov opíš všetko, čo sa stalo, iba pravdou právo odozdaj príslušným úradom. A buď hrdý otec, čo bojuje úplne legálnym ťahom, vytrvalo, pokračuj v tom, byť čo najlepší ku sebe, k deťom aj ku všetkým láskavý a súctou zdravo. Odovzdávaj vedomosti každý deň zábavou, čarom hravo, objav za objavom. Milujúci otec, ktorý ide im príkladom, v bezpečí len pokoj, radosť. Som ich supermanom, kreatívny, pozitívny a s odvahou nech z nich každý nájde svoju cestu a vydá sa smelo za ňou. Pokým dýcham, neotočím sa im chrbtom, neodvrátim sa pohľadom. Keď ma bude treba, prejdem každou horou, hradbou, oceánom, len aby som tam bol trpezlivo s chladnou hlavou. Viem na zoznamkách, ponúka sa strieda auta, schováva sa od čalomí. Skúša mení streďa chlapa v leviciach aj v šách, skade kým sa ťahá, aj potrat už stal sa. Ona nevníma ťa to, že si ju o ruku požiadal 7 rokov, snažil, udržiaval to z pamäti, vymazala. Teraz si muž ešte lepší ako predtým, ale pre ňu už nikdy nič nebudeš a nie si podstatné je šťastie detí, aby vidieť nikdy nemuseli všetky tie hriechy, aby mali lásku, žiadne stresy, aby plakať za ockom viac nemuseli a mamu ako hnoj nevideli. Tak buď silný, čakajú ťa, majú rádi, Boh to všetko vidí, riadi, bezcitnú už raz a navždy vymaž z hlavy. Skrátke stručne opis malý, zatiaľ stačí spídy zdravý, všetkým posielam tu tento balík. Super schopnosť cítenia sa do každého, či už je alebo nie je milovaný, keď už komunikácia mizne dneska medzi nami.